Téma ochrany nenarodeného ľudského života, téma umelého potratu je z morálneho hľadiska najvýznamnejšou otázkou a problémom dnešných čias. Zdanlivo naše spoločnosti dokážu žiť za súčasného právneho stavu, keď je tento nenarodený ľudský život možné ničiť a je to legálne. Ale skúste sa len dotknúť tejto témy verejne a hneď je oheň na streche. A hneď vznikne obrovský nepokoj a búrka. A to je dôkaz toho, že v skutočnosti vieme, niekde hlboko v našom vedomí, že s nami niečo nie je v poriadku. A toto nás núti k zamysleniu a toto nás núti k akcii. Všetci raz budeme starí a všetci by sme chceli mať dobré dôchodky v starobe a aby o nás bolo v starobe dobre postarané zdravotníckymi službami. A zároveň dovolujeme, aby boli ničení nenarodení, ktorí sa mohli narodiť, mohli vyrásť, pracovať a ktorí by nám potom mohli platiť na tie dôchodky a na tie zdravotnícke služby. Žijeme nerozumne ako spoločnosť. Ale toto bol ekonomický argument a ten nie je ten najdôležitejší, aj keď dôležitý je. To najdôležitejšie je toto. My vlastne dovolujeme, aby boli ničené životy tých, ktorí sú najbezbrannejší, najslabší a zároveň najnevinnejší. Tým ubližujeme samozrejme v prvom rade im, ale ubližujeme aj sami sebe, keď to necháme tak a nič s tým nerobíme. Preto vás všetkých prosím, príďme na národný pochod za život v Košiciach. Urobme niečo pre nenarodených, urobme niečo aj pre seba.